Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem. No, úžasná prezidentka. Ďakujem, veľmi si to vážila. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. Dobrý Môžem deň. vás pozdraviť. Ja som vás len chcela podporiť, aby ste sa nevzdávala, aby ste nás nenechala v tom, čo sa tu deje. Strašne veľa ľudí vás podporujú. Ja som v Bratislave, mám tú kalpu, keď som sa rozvedela, že ste tu a kandidujte, prosím vás, lebo ja chcem zostať v EU a chcem zostať v NATO a v 89. som stala tehotná na námestí, aby sa tu žilo lepšie. Takže ja vám dôverujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja vám ďakujem. Všetko dobré. Zabijem vám vaše rodiny. Čaputová, tebe obidve céry a ty kurva vjebaná. Ty kurva vjebaná reptiliánska mne vypíše šejk, lebo ja prídem za tebou, vytrhnem ti ten hrtán do piče pred tvojimi deckami. Ty suka vjebaná. Uvidíš, to som ja. A ne, že liečiť sa na cajlu, ale ty sa budeš, keď tvoje decka zabijem. Tu je nejaký podnecovač nenávisti, že generátor nenávisti, ktorý oslovuje široké spektrum aj labilných ľudí, ktorí sa mi potom vyhrážajú. A ten generátor nenávisti úplne neopodstatnené, akože nezmyslov. Ja ako na ochranu svojich detí mám pocit, že musím niečo urobiť. Toto není, že politická súťaž. Toto je, že dôsledok jeho slov sú vyhrážky smrťou a strach, že ju niekto zabije. Asi všetci, že? Pred oznámením tohto svojho rozhodnutia som musela odhadnúť svoje sily na ďalších od dnes potenciálne 6 rokov. A po veľmi poctivom zvažovaní dnes viem, že by tých síl na ďalší mandát nebolo dosť. Dokončím teda posledný rok svojho mandátu a moja služba v tejto funkcii bude naplnená. Ďalej sa už o druhé volebné obdobie nebudem uchádzať. Neberte prosím moje rozhodnutie nekandidovať ako dôkaz toho, že so slušnosťou sa nedá uspieť. Dajú sa s ňou vyhrať voľby, vykonávať mandát a pritom zostať najdôveryhodnejším politikom v krajine. Strašne veľa moju rodinu. Áno, samozrejme, som... Vyhlásenia, alebo tohto vyhlásenia, len tak koncentruješ môjho Jasné, tohto vyhlásenia. A ďalej to už môže ostať. Áno. Takto? Tak si povedal vlastne, že chcela, že bola si súčasťou tej zmeny a chcela si vlastne akože robiť to spravodlivejšie Slovensko, ale tie kurzy sa natoľko zmenili, že sme žili tie krízy a bola si akože tým stabilným pilierom, neviem čo. Ale to už je akože aj to už je veľká zápletka. My tu nemáme, že demokracia nie je o jednom človeku. Nemáme. Demokracia nie je o jednom človeku. Takto spätne, že chybou, keby sme to nedali do tohto vyhlásenia, lebo je to silná veta a je to presne odpoveď na všetky tie pochybnosti, ktoré môžu byť. Ja to mám tak, že nejde o demokraciu, ak by bola závislá od jedného človeka a od jedného rozhodnutia. Tak. Samozrejme, pár slov tohto vyhlásenia nemôže obsiahnuť všetky najhlbšie dôvody môjho rozhodnutia, medzi ktoré patrí aj ohľad na moju rodinu. Napriek tomu sa uchádzam o vaše pochopenie a dôveru v tom, že som rozhodnutie zvažovala veľmi poctivo a že dôvody preň sú naozaj silné. Takým špecifikum tohto rozhovoru je, že
ako keby tie najhlbšie korene toho rozhodovania sú tie práve, o ktorých verejne nechcem hovoriť. A preto sa to tak náročne obkresluje. Že ako náhle, keď som blízkem okolo ľudí povedal tie ďalšie veci, tak to bolo, aha, už vtedy. No, keď skončím v tomto bode, ale to je v poriadku. Takto to mám uniesť, lebo to je dôležitejšie ochrana jej súkromia a všetky tie veci. Nakoľko ste zvažovali možnú interpretáciu, že vlastne dosiahol Fico alebo dezinfoscéna svoj cieľ, že vás vyštvali? Predovšetkým je zrejmé, že to, ako veci interpretuje Robert Fico a mu podobný, je niečo, čo je veľmi neovplyvním a nie je manažovateľné. Zároveň si myslím, že interpretácia, že ma vyštval z politiky, ona im podobný nesedí. Už 5. rok sa snažím ja osobne všetky tieto klamstvá, nezmysly a útoky ustáť a nejakým spôsobom vrátane právnych krokov ich manažovať. Veľmi ma mrzí sklamanie ľudí, ktorí dôverovali tomu, že budem kandidovať v ďalšom volebnom období. A objavili sa aj také názory, že vaše nekandidovanie je politická chyba, alebo že to ohrozí demokraciu. Môže váš odchod oslabiť demokraciu? Tí ľudia v tej sále 3 alebo 4 roky spúšťali ťažkú kanonádu proti tebe. Podáš im ruku a ja sa pýtam na ten pocit. Ja som na tom stretnutí v danej chvíli v roli, ktorú mám ustáť dôstojne, zodpovedne a tak ďalej. A nenesiem si so sebou batoh nadávok, ktoré mi ten človek naložil. A pristupujem k tej chvíli ako k novej chvíli, ako k novej minute, a ako k novej príležitosti aj pre ňoho. To neznamená, že o tom neviem. Viem o tom, ale v tej danej situácii som v nej nezaťažene. Víš, je to aj možno, že o jednej veci, za ktorú som veľmi vďačná vo svojom živote a ktorú som si povedala tesne predtým, než som za zvuku fanfár do tej sály vošla. A je to hlboká skúsenosť, zážitok jednoty so všetkým živým. Pri pohľade na kohokoľvek som schopná si úplne autenticky prežiť. Ty si ja a ja som ty. Sme jedno. A vo svojej podstate sme v jednote, sme jedným. Áno, líšime sa tým všetkým, aké máme charaktery, príbehy, vyjadrenia, nadávky, role. Ale ty si ja a ja som ty. Sme jedno. Tak toto máme. Asi je to neprenosné, ale to som si povedala predtým, ako som ušla do tej sály. Prosím pána Roberta Fica, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky, prevzal z jej rúk dekret o vymenovaní a svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a prevzatie dekrétu. Posledná vec je teda, pravdepodobne nás čakajú 4 roky, ktoré bude pracovať táto vláda. Ty máš aký pocit v tej perspektíve? Neviem, začínajú dnes, nechcem predbiehať, ja som to aj v tom príhovore povedala, že oni si dneškom začínajú písať svoj príbeh. Uvidíme, do akej miery predvolebná retorika bude aj povolebnou realitou. Je to na nich. A jasne, že to je na nich, ale čo tá krajina? Tá krajina si vybrala. To je demokracia. Tí ľudia, väčšina ľudí sa zhoduje na tejto zostave. Tak to je.